El Rádio máte región Liptova ako na dlani. Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Liptovský Hrádok. Neuveriteľné napätie, silné emócie, skvelú divácku kulisu a zvraty malo 5 finálových stretnutí v slovenskej basketbalovej extralige žien. Za stavu 2-2 sa rozhodujúci 5. duel medzi celkami Good Angels Košice a MBK Ružomberok hral vo vypredanej košickej Infinity aréne pred 2800 divákmi. Východniarky si na svoje tričko nepripustili žiadne prekvapenie a výhra 80-63 znamená zisk 10. titulu v rade. Tréner Maroš Kováčik. Keď nerešpektujete súpera, máte zrazu problém a my sme ten Ružomberok naozaj z začiatku podcenili a sme nerešpektovali, sa nám to vypomstilo. Na druhej strane možno, že v tom je taká symbolika, že treba cítiť, že ten 10. titul sa ľahko nezíska a že keď chcete mať do tej vitrinky tú jednu hviezdičku na adrese, že musíte oni naozaj bojovať a my sme bojovali. Na strane Košíc aj hneď po stretnutí strhla azda polhodinová oslava zisku trofeje. Naopak tváre Liptáčok sa utápali v slzách. Katarína Tetemondová. Ťažko povedať dôstojne, ale mohlo to byť lepšie. Myslím si, že sme odohrali celkom vyrovnané zápasy s týmto družstvom, čo fakt pred sezónou by asi nikto nepovedal. Čiastočne môžeme byť spokojné, keď fakt tento zápas mohol byť iný. Na pocity sme sa opýtali aj ďalší hráčok ružomberského MBK, Klaudia Lukačovičová. My ma to mrzí, pretože sme boli strašne blízko, dokázali sme niečo, čo od nás nikto nečakal, len my sami sme možno verili. Ale ja si myslím, že aj tak sme odrobili kus práce a treba v tom hlavne pokračovať. Dokázali sme, že máme kvalitu, vieme bojovať a vieme podať srdce do našej hry a to bolo podstatné. Kapitánku Zuzanu Brezániovú mrzela najmä druhá štvrtina. Tu Košičanky vyhrali 25-8. Nemôžeme s takýmto silným superom ani na sekundu vypustiť z koncentrácie v hre. Bolo to veľmi ťažké, keď sme bojovali, aby sme to vrátili späť, ale bolo to veľmi ťažké sa vrátiť skore, aby bolo vyrovnané. Tréner Štefan Svitek dokázal po príchode na lavičku MBK priam fantastické veci. Semifinále Európskeho FIBA Cupu, postup do Final Four Slovensko-maďarskej ligy, druhé miesto v domácom pohári či strieborná medaila v lige. Je radosť aj z tých dvoch víťazstiev, aj z toho, že ako sa Košice už triasli trošičku v základoch, aj z toho, akú celú sezónu sme mali, z toho, ako sa mi dobre pracovalo s týmito hráčkami. To sú takéto pocity, absolútne nemyslím teraz na túto prehru, práve naopak. Pavol Tomčík, El Rádio. El Rádio žije Liptovom, Liptov žije s El Rádiom.